Dobrý deň. Vojna na Ukrajine zásadne vplýva aj na finančné trhy. Aký to bude mať dopad aj na naše úspory v druhom dôchodkovom pilieri? Na Slovensko prichádzajú vojnoví utečenci z Ukrajiny. O dočasné útočisko už požiadalo okolo 50,000 ľudí. Budeme mať pre nich aj prácu. O tom všetkom sa dnes budem rozprávať naozaj v zaujímavej diskusii s mojimi hostiami. Vítam ministra práce, sociálnych vecí a riaditeľka sekcie sociálneho poistenia dôchodkového sporenia na ministerstve, pani Jana Polakovičová, predseda predstavenstva Unika DSS Peter Socha. Dobrý deň. A do diskusie sa zapojí aj analytik Ines Radovan Ďurana, ktorý je takto trošku na diaľku. 20,000, z toho 104,000 detí, ale z nich požiadalo 47,000 o dočasné útočisko, ženy s deťmi a tí muži väčšinou v staršom veku. Čo je kľúčové aj s deťmi, pretože oni potrebujú umiestniť tie deti predovšetkým do škôlok, aby mohli samé ísť pracovať, a to vyzerá, že je vážny problém. To je problém, ktorý riešime napríklad aj tým, že chceme, tak ako boli vlastne prijaté už dve také novely zákonov, sa poznajú, tak jedna z tých dám bude môcť pracovať v niečom, čo sa volá detské skupiny. To znamená, je to niečo medzi oficiálnymi jaslami a škôlkami, aby že sa si mohli budú pomáhať navzájom. Presne tak. A chceme hneď len iba jednu dôležitú vec, aby tí, ktorí nás pozerajú, alebo možno aj odborná verejnosť. Pre nich teda aj primerané? Ja to možno trošku upresním. To sú vlastne Ukrajinci, ktorí tam pracovali a spôsobom pracovať na diaľku, tak sme uvoľnili jedno poschodie, tam sa vedia pripojiť, druhé poschodie majú vlastne pre tie deti, aby naozaj vedeli niekde stráviť čas. Ale jak ste mnohé vraveli, firmy sa takto menia. Aj vy, pán Koto, máte s tým tiež takú skúsenosť, že čo donedávna bolo nepredstaviteľné, tak stretávame na svojich pracoviskách. Dôjsť k nejakému súpereniu na trhu práce, alebo to môže byť skôr ani nie obava a strach, ale akási príležitosť aj pre nás, pretože budeme sa o malú chvíľu rozprávať o našej dôchodkovej reforme a systéme. Môže to byť z tohto uhla príležitosť? Určite hýbať. To znamená, že je to mimoriadna jednorázová príležitosť vylepšiť. Musíme povedať, že možno pred tými 15 rokmi, keď sa tento typ dôchodkovej reformy na Slovensku zavádzal, sme mali, a teda nehovorím len o sebe, ale o celej odbornej verejnosti. V krajine a takýchto veciach je to ilúzia. Takže ja si myslím, že by sme mali robiť veci, pretože môj dôvod, prečo som v druhom pilieri je, lebo chcem, ak by sa mi náhodou niečo stalo, tak aby moja rodina zdedila tie úspory, aby ich nezdedil, tak povediať, štát, aby sme vedeli tým ľuďom garantovať, že ich nejaký výkyv na trhu neohrozí. Ak dovolíte, toto sú veľmi dôležité slová, možno aj teda pre vás, ktorí ste... A to je téma, kde podľa mňa nevedia, pretože ich predstavíme v priebehu apríla. V priebehu apríla dáme vlastne už náš návrh, o ktorom samozrejme sme pripravení diskutovať a vylepšovať ho, ale tie základné parametre viem povedať. Mal by automaticky presunúť týchto mladých ľudí. Ja ani nehovorím, že ich všetkých presuniem. Fondov a odrazu ste naozaj ako otvorení týmto návrhom. Nie, ide... Aj tá politická trochu odprezentoval, že teda bude vôľa možno ich nejakým spôsobom tam presunúť, lebo povedzme si na rovinu, to nie je jednoduché politické rozhodnutie, keď rozhodujete automaticky o peniazoch alebo úsporách ľudí. V zásade funguje to, že pokiaľ štát dlhodobo, a teraz hovorím o desiatkách rokov, alebo to musí urobiť štát. Automatický vstup do druhého piliera. Pre všetkých tých, samozrejme, ktorí sa rozhodnú vstúpiť do druhého piliera, by mala byť nastavená práve tak, ako som povedala, tá predvolená investičná stratégia, že by na tom začiatku mali sporiť v tých akciových rizikovejších fondoch a postupne sa presúvať do fondov tých stabilných. Takže ak sa vrátim... to, ak mladý človek nebude sa rozhodovať, či vstúpi alebo ako vstúpi, budú k tomu, že zorientujeme tých ľudí v tom, čo majú vlastne robiť. Napríklad, že aj dobrovoľne každý jeden už môže teraz samostatne... By sme urobili toto. Ak nás nezastavíš, tak to urobíme. Zjednodušene povedané. Počkajte, pani redaktorka, len my musíme dať vždy šancu, aby to rozhodnutie urobili, lebo sú to ich peniaze. A musíte sa ako štát kryť zase, lebo tá zodpovednosť je dosť významná, nie? To není, že kryť. Rozhodujete o úsporách ľudí? No tak buď rešpeš, stoja nejaké peniaze, ale som pripravený o nich debatovať. Chceli ste zareagovať, pán Socha? Už sme sa medzi tým dostali oveľa ďalej, ale ja len možno zopakujem vlastne, čo bolo povedané. Áno, ja aj pri tom automatickom vstupe. Existuje behaviorálna ekonomická škola, ktorú ja považujem aktuálne za
najrešpektovanejšiu, aj z môjho pohľadu sa ňou najviac riadím. Jej nositeľ, pán Thaler, dostal Nobelovú cenu za ekonómiu prednedávnom, ktorá presne o tomto hovorí, že nemôžeme si robiť, človek nie je homo economicus, človek je homo psychologicus a my s tým musíme počítať. To znamená, ak máme pocit, že robí zle. Čiže ak hovoríme o nejakých prepadoch, Bonusom. To je taká kontroverzná téma aj v koalícii, ktorá sa týka priamo vás. Funkciu, že my sa hádame už 2 roky o dôchodkovej reforme a ja som vďačný za to, že máme aj vnútornú oponentúru, to znamená, že možno by vedela spochybniť aj to, čo som povedal, a ja si myslím, že vzhľadom na skúsenosti, ktoré má, možno by vás zaujala jej argumentácia. Čiže mieť. tak tí, ktorí nemajú prácu s tými, tí, ktorí majú prácu s tými, ktorí ju nemajú, a v tých dôchodkoch nič nedostanem. Čiže niečo by to chcelo... A teraz opačne, ak dovolíte, pretože takéto debaty vedieme interne, ale som rád, nech tie argumenty na zváženie zaznejú aj verejne. Máme tu 816 000 dôchodcov aktuálne, ktorí obetovali svoj čas, energiu tomu, aby s láskou vychovali svoje deti, najmä mamičky. A tieto mamičky za to, že s láskou vychovali svoje deti, ktoré platia dôchodky všetkým, aj tých, o ktorých pani riaditeľka spomínala. Takže tam to len potvrdzujem, čo bolo povedané. A komu odporúča? Myslím, že sa hovorí pri ľuďoch, ktorí sú v procese rozhodovania. Teda, že to ani neodmietate. Čo je podľa mňa veľmi dôležité, a neviem, či to úplne zaznelo, treba povedať, že to teraz nepôjde tak, ak by sa aj toto schválilo, že automaticky... To už bude povinné, alebo tiež bude mať klient možno povedať, že ale ja si stále myslím... Do kamery. Áno, oni to vedia, že nemáte sklopený zrak. Pán Ďurana, vy popisujete dôchodkový systém ako taký. Tam platí to, čo dali. Akurát ten problém je v tom, že ja zastupujem konkrétnych ľudí, ktorí sú dnes na penzii, a tých prvých 20 rokov, o ktorých hovoríte, oni kvôli tomu majú o tú 1 miliardu nižší dôchodok, tak v poriadku, keď to štát chce odfinancovať, nech to financuje z nejakých iných peňazí. Neviem, kde by ich zobral, lebo SPP, ktoré... Ale Takže to je ako môžeme sa zaujímavé tiež zodpovedanie viac takúto debatovať. Ale áno, ako hovorí pán... Aj vám, že ste prijali pozvanie, dáma a páni. Verím, že sa stretneme aj na budúce. Všetko dobré, pekný deň vám prajem. Pekný deň a pekný Pekný deň. víkend. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia.